Шил хладной. Буф, один нем. Že také krátke info spravím, lebo sme slúbili, že o 11. táto pomoc bude zastavená, čo sa týka financí, lebo už rodina má peniaze na ten pohreb, akurát sú na umrtnej matrike, vybavujú okolo toho, čo sa týka pohrebu. Má jedna pani, tiež pani Stoková, poslala tejto rodine cez Western Union peniažky. Hovorím, že z môjho profilu ja to už prakticky zastavujem a mážem ten účet, ale je ešte stále veľa ľudí mi voláte, že noroby nestihali sme, piatok, vlastne, že sobota, nedela bolo zavreté a že dneska je pondelok, takže je to na vás, ja hovorím, čo sa týka vás, jak to cítite, je to na vás. Je to na vás, ale ja z môjho Facebooku mážem, rodina takisto povedala, že by sa to zastavilo, že už majú peniaze. Cieľom toho bolo pomôcť prispieť tejto rodine, tomu malému chlapčekovi, ktorý zomrel 14-ročný, že by mal na pohreb. Rodina už má peniaze na pohreb a to bol ten cieľ. Takže je 11 hodín, takto mám aj informácie, že veľmi pekne ďakujem všetkým ľuďom, všetkým Romom, že ktorí ste prispeli. Každému platí veľká vďaka, každému jednomu Romovi, ktorý prispel hociakou časkou, či 2 euro, či 5 euro, či 10, či 20. To je na každého jedného. Aj tá koruna, aj ten, hovorím, na každého jedného. Čo sa týka toho šatstva a jedla, aj teraz sú tam kamaráti a priatelia, ktorí práve tiež donesli tam potraviny. Akurát teraz robia aj live, čo som si všimol. Tam nejaký pán vysiela, tak tiež donesli tam potraviny, veľa potravín je tam. A ja sa chcem poďakovať všetkým. To chce nejaké veci, alebo nejaký nábytok, alebo nejaké drevo, lebo táto rodina pýtala pomoc aj čo sa týka dreva. Čo sa týka dreva. A hovorím, že keď bude niečo navyše, tak sú tam aj ostatné rodiny, lebo tá pomoc. Sú tam strašne veľa ľudí, ktorí by potrebovali pomoc. No. Zdravím všetko, aj mojich priateľov zo Strúvej, zdravím Londýnsku Strúvej, mojich kamarátov, priateľov, Košičanov a hlavne vás, všetkých Romov, ktorí ste prispeli, lebo keď sledujete tieto videá, alebo sledujete tieto live streamy, ktoré sa robia aj, my sme obyčajní ľudia, obyčajní Romovia, sme jedni z vás. Nikdy sme sa nerobili, ja osobne som nikdy nerobil zo seba politika aj, ani nie som politik, ale nemám ani v budúcnosti. Neviem, lebo veľa ľudí hovorí, že Norby do tej politiky. Ja mám svoj názor na politiku, viete. Aj keď veľa ľudí ma vidíte v tej politike, hovorí Norby, iď, podporíme ťa, budeme ťa voliť. Neviem. Ale môjim cieľom je pomáhať tejto chudobe a som veľmi rád, že mám priateľov dobrých, ktorí sú kolo mňa, že ktorí naozaj pomáhajú. A že neriešia komenty, lebo je dosť veľa ľudí, ktorí píšu komenty a to sú len komentátori, ktorí len nevedia prispieť ani 10 centami, ale budú od rána do večera komentovať a písať. Hej, to sú písalkovia. Ale verte tomu, že aj takí ľudia príde raz čas a budú potrebovať pomoc. Neboštík Jožko Kmeťo, ktorý už je v nebičku, hej, neboštík Jožko Kmeťo, on jeden čas išiel proti pomoci, hej, proti zbierkárom, hej, aj napísal aj články, hej. A nakoniec, vidíte, zomrel Jožko Kmeťo zomrel. A nakoniec ľudia, my sme poposielali peniaze, lebo nemal ani na pohreb. Taká bola pravda. Utočil na nás, písal články a rozprával. A nakoniec my sme mu poslali peniažky. Ja osobne som poslal 100 libier, ako Trúvej. Čo chcem povedať, veľká vďaka vám a veľký potres všetkým Romom, lebo bez vás by sme to nedokázali, takže všetkým Romom je strašne veľa tie komenty a veľa tých správ.
a nedá sa čítať, ja nestíham čítať 500-600 komenty alebo na Messenger, čo mi posielate, nedá sa reagovať, ale každému jednému sa chcem verejne poďakovať a tlieskal som všetkým Romom, lebo vidíte, my nesme politici a politikov ani nám netreba, lebo politici sú furt schovaní a dokonca aj romské politické strany, čo len rozprávajú, čo sa hrajú na politikov. A to vždy sa hrajú vtedy, keď prídu voľby, vtedy sú politici, zoberú kravaty a obleky a saka. Len vtedy, a to je pred voľbami asi týždeň alebo dva týždne, vtedy sú veľkí politici, hej, čo ja sa z nich smejem. My nesme politici, my sme obyčajní ľudia, ktorí pomáhame. Bez vás by sme nedali to, hej, bez vás, lebo fakt bez vás, bez ľudí by to nešlo. Lebo my keď sa zjednotíme, Romovia, a vieme sa zjednotiť a vieme pomáhať, to môžete vidieť aj, je určitý dôkaz, lebo behom 5 alebo 6 dní chlapček, ktorý mal tiež problém s očkami, tak tiež tam bolo cez 4000, čo sa vybralo. Chlapček z Pavluec, ktorý bol, tam vybrali ľudia, proste 4000. A teraz tejto rodine, tomu chlapčekovi, ktorý zomrel, ktorý mal 14 ročkov, hej, ktorý zahynul, takže aj jemu. Tak prakticky za necelý týždeň sa pomohlo dve rodinám, hej. A sa vyzbierali peniaze a majú títo ľudia. No kde sú politici? Kde sú romské politické strany? Kde sú politici, to tí, čo robia so sebou politikov, čo idú rozprávať, hlásajú, kde je tá pomoc? Není od tých, není. Tá pomoc není. Oni sú politici len pred voľbami 2 týždne. Dva týždne. Vtedy zoberú bielú košelu, dajú si kravatu, dokonca aj obleky a budú rozprávať o Romoch, že treba toto, toto. A kopírujú alebo sledujú naše liveky, hej, ktoré robíme, našu pomoc sledujú. A potom oni idú do médií a toto rozprávajú, čo my. Proste nás kopírujú, hej, toto všetko skopírujú a potom idú do médií a začnú robiť so sebou, že sú nejakí vodcovia, že je nasmiech a naplač. Žiadna romská politická strana nie je. Sú, myslím, že dve romské politické strany, ktoré sú na Slovensku, ale o nich nikto nevie a nikto nerozpráva, nikdy nepomohli nikomu. Nikdy. Nikdy ich tam nebolo ani, nebolo počuť nič. Ich počuť len pred voľbami. Takže tieto romské politické strany stoja za veľký prd a veľké hovno. Hrajú sa tu na politikov a to sú len amatéri, ktorí robia zo seba niečo a čo nesú. My obyčajní ľudia, ktorí fakt naozaj pomáhame. Je nás o pár ľudí a dobrých ľudí, ktorí chceme pomáhať a chceme, že táto chudoba, aby časom ukazujeme aj na ten problém, že ukazujeme, lebo dosť veľa ľudí to sleduje aj zo zahraničia, napríklad z Anglicka, z Rumunska, zo srbskí Romovia, hej, rumunskí mi píšu, hej, mám veľa strašne kamarátov a priateľov, ktorí to sledujú, ktorí to aj zdieľajú, ktorí poukazujú aj oni na ten problém, hej, ktorý je na Slovensku, na tom východnom, hlavne na východnom Slovensku. Ale fakt tí, ktorí naozaj by to mohli zmeniť, že... Ale uvidíme, dáme sa prekvapiť časom, no, týka. No a chcem povedať len to, že včera som bol, ako ma požiadalo pomoc Janko, včera ma požiadal a hneď som to začal riešiť, hej, hneď. A vidíte, že pomoc tam prišla za 2 hodinky, za 3. Proste tam pomoc tam bola, hneď, okamžite. A nosia doteraz, ešte aj chlapci tam idú teraz, Košic tam idú tiež chlapci, ktorí tam pôjdu. Ja akurát dneska mám ešte nejaký appointment, takže musím si dávať veci dokopy, lebo dneska je začiatok týždňa. A čo chcem povedať, tí, ktorí žijete v Anglicku, dneska sledujte správy, lebo dneska bude Boris, ten papagaj, mať prejav o 7. na anglický čas, takže večer treba sledovať, že aká bude situácia v Anglicku, či sa to povolí, ten lockdown, alebo nie. Takže treba sledovať dneska správy o 7. O 7. to sledujte.
Dúfajme, že sa to otvoria, že budeme trošičku sa mať lepšie, no, že nejaké obchody budú otvorené, tak dúfajme, no. Takže z mojej stránky taký krátky live pre vás. Určite súhlasím. Neviem, či mi nevypadol internet, či ma počujete dobre. Prosím, prosím, dajte mi like, či ma počú dobre. Dajte like. Celú noc som nespal ja. Strašne veľa energie vyčerpajú. Strašne som vyčerpaný. Ďakujem, ďakujem. Počujeme ťa. Zdravím do Norska, takisto môjho kamaráta Milana. Milanko, pozdravujem aj teba, aj tvoju ženu. Ľubko, takisto zdravím aj teba. Kevin, takisto. Simonka. Arpi. Zdravím ťa. Vyčerpali som, unavený som strašne z toho. 24 hodín byť na telefóne. Jo. Ale ja potrebujem aj asi trošku oddychnúť, lebo som fakt vyčerpaný z toho. Unavený som veľmi. Neviem, ale tento Kevin Horváth sa zapína, vypína, zapína, vypína. Neviem, kto to je. Neviem, kto to je. Ďaká vám všetkým, veľká vďaka, fakt. Všetkým Romom, ktorí pomáhate. Ďaká vám, ktorí prispievate. Lebo bez vás by to nešlo, nedalo by sa to spraviť. Neviem, teraz vybavujú moja, neviem, Janka sa pýta, že kedy ho pochovajú, neviem, dneska to riešia a neviem kedy, tu sa dozvieme všetko. Po prípade ja vám dám vedieť a napíšem na Facebook. Ale neviem, jak bude s týmto pohrebom, či tam budú, či... Lebo vidíte na tom Slovensku tie čísla rastú a neviem, že koľko ľudia tam budú môcť byť na tom pohrebe. Určite budú robiť tam live-y chlapci, že bude to natočené. Že vám ukážu taký live. Ale myslím, že do týždňa by to malo byť spravené. Ivan Pohľadko. Neviem, kosal. Neviem, kto to je. Ivan Pohľadko. Ahoj, Norbit. Ahoj. Ahoj. Pali kerautu menge saure ro menge so pomožindian a so kamavte peneloj palo da pohrebos. Štvrtok o pohrebos o štvrte. Že už máme, hej, termín. He. O Roman kela zo vyselanie, tava meleskýri na vás po messenger. Takže štvrtok o štvrte o pohrebos, ole čavoreske. Dobre, myšte. A veľká ďaka tebe, Norbit. Kalab dolu. Kalab dolu. Ige Salačo, Manuš, Pomožindia, Saure, Odele Romenge. Hea mi Pomožindiam, so samadian Nemciko, Dianes le Bičavkerdiam, Saure. Tá veľká ďaka, kalab dolu. Ja tiež ďakujem všetkým priateľom, hlavne ľuďom na Facebooku, lebo bez vás by sme to nedali, lebo každý keď len pošle po 5 eur, alebo po 10, proste každý koľko má, koľko môže. Hovorím aj tá koruna, lebo keď si zoberieš, keby sme každý posielali po jednej libre alebo po jednom euru a si zober, že videá sú tam a mám aj veľa priateľov, tak by sa vyzbieralo oveľa viacej, aby sa mohlo pomáhať. Proste každej jednej dedinke by sme mohli pomáhať, vieš. Presne tak. Bohým buterný píďane sú pre Skere, pre Slovensko sú živen Kavkandu Taboro Roma. Bučorený pijanes, ale tá te kávke furke ráho Roma peske je gavreske pomožinke rá. Ela myšte, bo gáďame gena pomožinena. Niko. Bo kere mek furela mek furo horšedera, fur horšeder.
Lačo kere pre slovensko, kako su beše u Roma, ando tabora, te naužaren lačo, bo fur goreder, a fur goreder. Se aka na kerdelen ke pa 63 euro či kerci, po 32 euro, so međana. Na kere zbuti... No ja som počul, si predstav, ja som počul, jedna pani mi volala, jedna pani mi volala ohľadno svojho muža, lebo on je ako invalida. On neviem, má asi 300-330 eur bere a oni sú ako manželia a ona, že bola na sociálku a sa bola registrovať a že ona dostala mesačne, má schválené 15 eur na mesiac. To je nenormálne, kada. Lebo že tam prevyšuje niečo, vieš, že tam niečo prevyšuje, ale neviem čo, ale 15 eur na mesiac, tak to je sila. To je fes. Kada in da međanav da nadope za da te penel, so kere no gađe le Romenca, to je fes kada. Taka politika je, vidiš, a... Mena haljuva v džane zgena nekaj so politika, džane zahaljo, ale... To je nero... A da me peska da korkore kerdjam u Roma savore, bo volindjam koles, le Matović hele, le Polak glamje, le Polak. No tak Polak hovorí, že on nemal len 4000 hlasy od Romov, no. Že ho volili gádža. A dík som kere na kanále Romenca. Polak sa aj preto drží gádžo, vieš, lebo proste... Tak to je, no, nespravíš nič. On sa drží tam, lebo gádžovia ho volili, vieš. On hovorí, že 19 000 gádžov ho volalo, tak preto on sa tam drží zubami, nechtami, vieš. Ale keby neboli Romovia, lebo... lebo chýbalo mu niekoľko podpisov a hlasov, lebo mal tam konkurenciu a fakt, že tie romské hlasy asi 4 alebo 5 tisíc hlasov, čo mal, tak toto ho dostalo tam, kde je, lebo prakticky tie hlasy ho dostali ako za europoslanca, lebo tam bol jeden, ktorý tiež kandidoval za europoslanca a Peter Polak vyhral nad ním. Proste tie romské hlasy mu dostali ho tam, kde je, vieš. No ale on je furt za slušných ľudí tam, no. To on není za Romovo. Ja už nechápem, že dúfajme, že sa zmení a dúfajme, lebo do voleb je ešte ďalších 2 alebo 3 roky, tak dúfajme, že niečo spraví, lebo teraz je ten COVID tu je, vieš, a dúfajme, že sa niečo zmení, lebo vieme, že bolo vyčlenené tých 20 miliónov eur na tú pitnú vodu do romských osad a na kanalizácie a dúfajme, že sa to zmení a že sa na tom bude už robiť a pracovať, takže... Neviem, čo ti mám na to povedať. Mečaj Cipena, šoha na kerna, nikda nič, ani na kerna. Ani gađo, ani o Roma. Kaj te lande vlada, šoha na kerla nič. U gađo prekalo Roma na kerla šoha nič. O Roma tak isto, bo Rome ste peste, hoda lande vlada, ča prekalo peste kerla lovore, čandela presavore ste. A te ame peske mučina ste kerel o Roma maškar peste, bo gađa me ge na kerna da. Te ame peske kako Harakana pomoži nas, o Roma, so sam, je Vareso pezačil, a so ima o Roma, sapeske, je Gavres pomoži nas, a v kemu ino tel, bo gađa mi ge na pomožine na nikda. A nije o kodo Polak, umegovani dupljom. Ovdika uča peske rođi vipen. On je zavodo, vieš, on je podnikatel, on je zavodo, vieš. Je zavodo, už davno je zavodo. On keď pôjde do dôchodku, to on má mesačný dôchodok okolo 5-6 tisíc, závke. Že Romovia, alebo toto, no to už je za vodou, on proste. Treba ho vymeniť, no. Treba ho vymeniť, treba tam dať takého človeka, ktorý naozaj chce pracovať a robiť a pomáhať. Závke, presne tak. Ktorý má srdce, ktorý má vzťah, ktorý sa neháme za to, čo je. No, Megekva Palikera Norby tuke, Helerastioske, Helerbačiske, Romaniske, Savorenge, Romenge, kade so pomožinde kolečore Romenge. Palikera, veľká vďaka. A veľká vďaka tuke Norbit. No, ahoj. Ahoj. A Palikera, šukare stuke. Ďakujem. Spoločnými silami sme to dokázali. To nie je len moja zásluha, to je aj vaša zásluha. Nie len moja. Ja na to nemám toľko peňazí, že by som poslal 3-4 tisíc eur každej jednej rodine, to sa nedá. Proste každý, koľko môže posielať. Či 5, či 10, či 15, každý. Ale to je to vaša zásluha. Je to vaša.
Mám všetkým Romopoati veľký podkres, Savorende. Savorende Bumenge. Je to vaša... Neviem, kto to je. Ale nikto pýta sa do živého vysielania. Neviem, vypadáva mi, neviem prečo. Chceli ísť do živého vysielania, niekto, ale neviem, nedá sa prijať. Ďakujem. Neviem vás prijať, neviem prečo nefunguje to, Romale, nefunguje to, neviem prečo. Posielate mi žiadosti, ale nejde to. Mirko, Jano, pošli mi žiadosť. Neviem, ľudia mi posielate žiadosti, ja sa vám snažím pripojiť, ale nejde to, neviem, jak je to možné. Čo vás volbí? Rodík Lezijom. Ahoj. Čo volbí? Kanáky sám, a ne bolta. Sin que ladak ya ki khabinoro. Ane lida samada yo roman. Oras yo da ya ki. Sin que pesa ki khabinoro le chourenge. Niste pa. Mište robi manam tu konči pe preži naše da kamera ina. Okay. Nejde mi to, neviem vás prijať. Neposlite mi žiadosť, Rigo, Jasmin, ja neviem, ale nevidím vás tu. Asi máte len pre priateľov. Skúsim ja ti poslať, počkaj. Skúsim ti ja poslať. Ten kašel, ja už som prefajčený. Vyhľadáva. Nejde to, neviem prečo. Nejde. Nejde, no škoda. Nejde to, neviem prečo. Dobre, takže končím tento live pro malé, končím na vás a live od Spikera Savorenges. To prispel. Veľká vďaka vám. A končím tento live. A zo Facebooku, rodina, vidíte, už má vyzbieraná, chlapci tam robia nakupy a ten účet, ktorý je na Facebooku, ho vymažem, takže sa stopuje, hej, už má na bičavel novej, má len dosť, má na kampel tej bičavel. Takže z mojej stránky všetko a dneska, ešte raz sa ho budem opakovať, dneska sledujte správy na BBC a na Divela, o Papagaj, Zvakela, Cela, Dureder, Kadele, Rumenca, Amenca, Leangliča, Lenca, čo bude ďalej. Ja
jak bude pokračovať ten lockdown. Takže sledujte dneska BBC o 7. večer, hej. Určite to budem zdieľať. Ahoj, ahoj. Takže taký krátky live. Ahoj, ahoj, čau moja. Ahojte. Mirko, zdravím. Môj najmenší fanúšik, keď mám 14 rokov, má. Ho Mirko. No ahoj.